Čaute, moje meno je Kalarman. Ahojte, moje meno je Scrapindo. Dneska si ukážeme nejaké typy dady, triky, finty. Takže ukážeme si dve zeme. Prvom je poeta, kde sa objavíte a bližšie vám ju popíše už Scrapindo. Takže po vytvorení samotnej postavy sa objavíte presne na tomto mieste, kde sa nachádzame my teraz. Totižto tu na spawne. Príjmete quest do tohto týpka a pôjdete smerom dole. Tu tiež príjmete quest a odozdáte od toho horného a pozabíjate ich tu pár. Tu si môžete všimnúť, že je tu veľa oblúd, takže sa máte na čom expiť, ale tie veľmi neexpia. Takže až tak sa vás to baviť nebude. Ďalej chcem podotknúť, tu máte Young Aria, čo je rastlina, ktorá má jeden zberací bod. Čiže my by sme vám ju odporúčali zberať, pretože neskôr budete potrebovať peniaze. Peniaze získate väčšinou z predaje Ironu, na ktorý treba 15 bodov. Čiže postupne si budete zbierať tieto bodíky z týchto zberacích rastliniek a až dosiahnete 15 bodov, stačí keď budete zbierať Iron. Samozrejme, že budete musieť zbierať aj viacej bodov, pretože neskôr budete mať questy na zbieranie. Takže teraz si ukážeme Sanctum. Ako vidíte, toto je mapka celého Sanctumu a my sa nachádzame v Hall of Prosperity. Je tu Trade Broker, čiže je tu prakticky aukcia. Tu môžete predať najviac vecí a najviac ľudí to tu navštevuje. Takže najviac vám radím zarábať na ironoch, čiže na železe. Napíšete si Iron Ore a môžete vidieť, že cena sa pohybuje od tých 2000 až po 3000. Možno, že to predáte aj za tých 4000. Väčšinou to ľudia kupujú večer, keď tu príde veľa ľudí a všetko tu pomaly vykupia. Ďalšia možnosť je pretavovať. Najprv nazbierať Silver Ore, čiže je to striebro. To máte istých tých 2000, ale môžete to ešte aj pretaviť a urobiť z toho tzv. Silver Ingot, ktorý má cenu od tých 2500 až po 3000. Zase ceny sa hýbu stále hore-dole. Vážení dámy a páni, nachádzame sa v Liceu. Tu si môžete kupovať svoje skily. Takže si to pekne ukážeme. Priest Preceptor. Môžete si tu kupovať kuzla aj na jeden charakter, čo je Cleric, aj na druhý charakter, čo je Hunter. Máte tu všetky kúzla od levelu 3 až po level 65. Čiže, ak dosiahnete po level 10 budete mať skilly v poete a od levelu 10 si ich budete môcť kupovať tu na. Takže ukážeme si tretiu radu dnešného dňa. A sú to tzv. Vylepšovacie kamene. Ako náhle nejaký dostanete, môžete si ho preťahnutím na vec vylepšiť nejakú vec. Ako si môžete všimnúť, napríklad túto zbraň mám plus 3, túto plus 4. Maximálny stupeň dole, ako vidíte, Edge Management level je level 10. Niektoré zbranie môžu mať aj 15, ako napríklad Tuna. 20 až viac. Každý predmet má vlastný určený vylepšovací level. Teraz ako získať vylepšovacie kamene. Väčšinou padajú z questov, z takých tých hlavných kampaní, ale môžete ich aj získať. Potrebujete tieto extraction tools, čiže nejaké extrovačné nožnice, alebo neviem ako to mám ináč povedovať. Stačí, že dvojklik na ňo, na tie nožnice a na hociaký predmet, napríklad boty, napríklad, čo ja viem, nejaká zbraň, okrem helm, môžete aj na tieto pláty, aj gate, všetko. Ja tu mám v zálohe napríklad tieto topánky, ktoré nie sú na mňa, takže použijeme to. No, a získali sme vylepšovací kameň level 27. Máme tu ešte jednu vec, na ktorú to môžeme použiť, takže poďme na to. Po level 20 sú tie kamene červené, potom sú žlté, potom sú biele, zelené, modré a tak ďalej. A teraz je to level 29. Teraz ako je to vylepšovanie v praxi, tak ja by som vám to mohol napríklad ukázať na týchto plátoch, ako vidíte sú plus 0. Zoberiem si kameň napríklad level 27, kliknem na ňo opäť dvakrát, presuniem ho sem a dáme vylepšovať. Samozrejme niekedy sa to nemusí vydariť, lenže
ako vidíte teraz, predmet vám nikdy sa nestratí, tak dáme tomu ešte jednu šancu. Keď napríklad máte vylepšovací level 2 na danom predmete a krachne vám to, tak sa vám len zníži o 1 stupeň. No a vidíte, teraz to vyšlo na plus 1, čiže som veľmi rád, že to vyšlo. Takže toľko k vylepšovacím kameňom. Takže, vážení dámy a páni, ukážeme si ďalšiu vec. Máte dve veci. Sú to bez vylepšenia, čiže ukazuje vám biely názov. Prídete ku tomuto typkovi a teraz tu máte dve kolónky a tu na ďalšie dve. Takže, zoberete jednu, druhú a vyjde vám toto tu na. Je to vlastne spojenie týchto dvoch zbraní, má to väčší damage a vlastne z týchto vecí sa to vlastne všetko pospája do tohto tu na. Takže to bolo všetko nášmu prvom dielu. Videli ste Poetu, Sanctum a rôzne tipy, triky, finty. Lúči sa s vami Kalarman A Scorpindo! a my sa uvidíme pri nejakom ďalšom let's play z Ionu alebo z nejakej inej hry. Čaute! Čau!